Spev utíchol, kadidlo sa rozplynulo, chrám sa ponoril do zvláštneho ticha. A predsa, tu sa začína najhlbšie prežívanie liturgie v živote naplnenom Ježišom Kristom. Liturgia nie je hodinou náuky o histórii. Ona má v svojom strede osláveného a zmrtvých stalého Krista, ktorého si veriaci odnášajú v svojom srdci. To, čo sa stalo na oltári, nebolo divadlom pre oči, ale dotykom večnosti so smrteľným človekom. Boh vstúpil do nášho času, aby sme my mohli vstúpiť do jeho života. Keď sme v liturgii spievali Otče náš, nezostalo to len modlitbou pier. V tej chvíli sme prijali nový spôsob bytia. Ak je Boh naším Otcom, potom každý človek je naším bratom. Liturgia nás učí, že viera sa nekončí v chráme, ale má pokračovať v odpustení, v trpezlivosti, v tichom nesení kríža každého dňa. V Eucharistii sa nemení chlieb a víno preto, aby ostali na oltári. Premieňajú sa, aby premenili nás. Liturgia je školou zbožtenia, teozis, cestou, na ktorej sa človek učí žiť Božím životom. Boh sa stal synom človeka, aby sa človek mohol stať Božím synom v plnosti skrze slovo, Eucharistiu a spoločenstvo. Keď sa zatvoria kráľovské dvere, liturgia nekončí. Pokračuje v srdci človeka. Každý, kto prijal Krista, sa stáva živým oltárom. Každý deň sa môže stať liturgiou, ak ho žijeme ako liturgiu lásky a spoločenstva s Bohom a blížnym. A táto skutočnosť sprítomňuje Božie kráľovstvo už tu, na zemi. Božie kráľovstvo sa otvára a sprítomňuje vždy tam, kde Boh prebýva uprostred svojho ľudu. Božie kráľovstvo je ďaleko viac ako len raj na zemi. Nie preto, že by odstraňovalo utrpenie, ale preto, že dáva zmysel všetkému. Je miestom, kde smrť nemá posledné slovo. Božie kráľovstvo je vzkriesený Kristus v nás a medzi nami. Oslavujme ho svojim životom. Krista, ktorý nám pripravil miesto v nebi, aby sme ho raz mohli chváliť so všetkými svätými v nebeskom kráľovstve. V pokoji sa rozíďme, zvoláva kňaz pri konci svätej liturgie. Rozíďme sa nie ako tí, ktorí odchádzajú, ale ako tí, ktorí sú poslaní. Poslaní niesť Krista do sveta, do svojich rodín, svojej práce, do svojej školy. Lebo liturgia nekončí za dverami chrámu, ale ona má prežiariť celý život, aby sme tento raj, nebo Ježiša Krista žili v svojom každodennom živote.